že vás zaujíma osud. Mávam zlé sny a cítim, ako by sa malo niečo stať. Zabil. Necháš ma! Takové, ako si ty, nepotrebujeme. Nikdy ju nedostanete. Teba zabijem. Varujem ťa. Okamžite vypadni z môjho bytu, lebo budeš ľutovať. To mi nemôžete urobiť. Musíte mi pomôcť. To nie je možné! Všetko sú to iba triky. Aj tak ma zabijete. Nemusí to nič znamenať, ale môže. Pred smrťou sa vždy dejú čudné veci.